Prešli sme v druhom polčase, Michalovce Prešov, priateľský zápas. Stále po prvom polčase 9-6 pre Michalovce. Už je to 10-6, začala len druhá minúta. Na 6, čas 2:23. Sedem, to sú 5:07. Ďakujem.
13:07, čas je 5:45. Na 7, čas je 6:07. Zostajú v čas 9:39. Učala nám 11. minúta druhého polčasu. Zostajeme.
7-metrový hod. Zase 11-0-1. Tá minúta druhého polčasu. Mal by sa hrať aj tretí polčas. Uvidíme. Čas 12.40. Thank you.
18:10, vypadol v čase 17:09. Čo ju vohle fauluje, nepochopím. Skoro aj taktička, čiže zatiaľ je 19:11 po druhom polčase. Po druhom, po chvíľu začne tretí.